Dobré ráno, pán náměstník. Dobré ráno. Som vás počula si, nie? Ale ja som len chcela... Nediskutujte, so mnou pajdava a okamžite mi vytočte bulinu. Teraz? No tak keď budem asi na obede, nie? Jasné, že teraz. Jasné, pán námestník. Áno, pán Bulina? Bulina, bulina, smradlavá čurina, čomu noha smrdí, jak stará zdochlina. Pán námestník, tak toto si vyprosím! Vyvedte si láskavo svoju sekretárku, ona má v jednom kuse vytáča! Jam, jam, I'm ready to jam, hajaju, hajaju, nechytaj ma za ňu. Prečo si spievam, ty sa pýtaš, prečo áno? A ja ti odpovedám, lebo sa strašne nudím, som tu sama osamela. Zavolaj a ukáž, v tebe pokecame, iba za 342 korun za 15 sekúnd. Takže chcel by si mi hladkať stehno? Áno, to nemôžeš, lebo tento job už nerobím, ale môžem počúvať tvoju interaktívnu odpoveď na moju interaktívnu otázku. Takže koho máme na linke? Ahoj, tu je Karol. Ahoj, Karol, čomu ho do huby nechám tak, takže ideš? Sabrina, my sme už spolu hovorili po telefóne, predtým som to nevidel, no teraz ťa vidím. Ja som vedel, že si krásna. Áno, Karol sa nám tuším zamiloval do koho asi, alebo mal problém s očami, ale teraz ich nemá. Takže naša súťažná otázka znie. Pamätáš si, Sabrina, hovorila si mi, že už si celá, kompletne celá. Áno, som celá žháva, aby si mi odpovedal na moje interaktívne slovičko. Poprosím režiu, aby slovičko... A jak ma lízlo. Takže toto, čo to bude, Karol, porozmýšľaj. Ja neviem, ale to si mi tiež vravieval, že čo to bude. Čo to bude. Takže máme tu naše interaktívne krásne slovičko meško. Vznikne z toho zvieratko, ak zameníš len jedno písmenko. Takže meško, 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 čo to bude, som napätá? A ja, Sabrina, a ja som napätý, a ja. Tak, uchyl, aké je to písmenko? Ešte mi nadávaj, prosím, nadávaj mi, prosím. Ty sprostý, škaredý, uchyl, hnusný, vymeň jedno písmenko v slove meško a vznikne ti také veľké zvieratko. Áno, takže čo to je? Áno, chcem byť to zvieratko, chcem byť tvoje zvieratko. Počúvaj, uchyl, vymeň to písmeno, inak dostaneš od mami na zadok, áno? Prepáč, mami. Áno, keď vymením v slove meško písmeno M za písmeno J, tak nám vznikne zvieratko Ješko. Turururu, je mi ľúto, Karol, kde si ho ty? No nechaj, toto je náš zvieratko, áno, a volá sa Deško, takže mal si vymeniť písmenko M za písmenko D. Toho sme mali na mysli, pochopil si? Áno, už som. Turururu, Karol, Karol, kam si ho ty? Zavolaj aj na budúce.